Tu stavba svätá, stáročná stojí, tu nemý pomník minulých dôb, to dielo otcov, to dôkaz viery, tu stánok s ľuďmi, tu živý Boh. Kamenné, nemé svedkovia viery, tu každý úder do nich vritý, tu cestu spásy poznať smeli, prítomnosť Božiu na dušu cíti. Vypočuj, Pane, aj naše prosby. Vo viere pravej vytrvať daj. Ak zošli, Pane, nám ducha vlahu, nezastav svojej milosti prúd. Potomci naši vzdávajú ti chválu, si naším Bohom, aj im Boh buď. Požehnaj, Bože, zbor, cirkev celú, by v moci ducha vždy mohla rásť. Nech znie chválospev každého času, prebývaj duchom uprostred nás. Dôstojný brat biskup západného dištriktu Ján Hrobon s manželkou, dôstojný brat biskup Marian Čop, brat dištriktuálny dozorca predsedníctva seniorátov západného dištriktu, predsedníctva cirkevných zborov, brat farár rímskokatolíckej cirkvi tu z Obzovíka, sestry a bratia z blízka i z ďaleka, všetci, ktorí ste sem na tieto služby Božie prišli, všetkých vás úprimne a srdečne vítam na pôde nášho hontianskeho seniorátu. Všetci spoločne chceme v prvom rade oslavovať nášho Boha za jeho dobrotu, lásku, za to, že tu dnes môžeme byť na tejto dištriktuálnej akcii. Pri vstupe ste dostali srdiečka, lebo s veľkou láskou vás tu vítame a o požehnanie i pre tento deň a pre túto chvíľu prosíme nášho všemohúceho Boha. Máte aj mapky nášho hontianskeho seniorátu. Máme 26 cirkevných zborov. Na vrchu tej mapky pre vás, ktorí ste tu prvýkrát, cirkevný zbor Banská Štiavnica, seniorát siaha až po obec Prochoď, dolu v Cípe, cirkevný zbor Šahy, obec Bielovce. Po bokoch vľavo cirkevný zbor Baďan a vpravo cirkevný zbor Pliešovce za Ježová. A mohli by sme povedať v strede cirkevný zbor Krupina, obec Bzovík. Máme 10 duchovných v našom hontianskom senioráte a 2 kaplánov. A prosíme všemohúceho Boha, aby sa priznal a požehnal i tieto služby Božie i ešte raz nech zriadne dobrotivý Pán na túto chvíľu a ešte raz vás všetkých srdečne a úprimne vítam. Na záver by som chcela ešte odovzdať srdečný pozdrav od bývalej sestry seniorky Katky Kmecovej, ktorá vyprosuje pre túto chvíľu v láske, spomínajúc na nás, Božie požehnanie. A teraz začneme tieto služby Božie v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Najsvätejší Bože všemohúci, pre Syna svojho jednorodeného, Jezu Krista láskavého, zošli nám Ducha Svätého.
Pomodme sa pred Hospodinom a vyznajme spoločne. Bože milostivý, priznávam, že som sa previnil myšlienkami, slovami a skutkami. Konal som, čo je zlé a zanedbal, čo je dobré. Úprimne to ľutujem a prosím, zmiluj sa nado mnou. Daj mi silu, aby som odolával zlu. Nech som hodnejší toho obrazu, na ktorý si ma stvoril. Pomáhaj mi k tomu, Otče dobrý. Otec nebeský, ktorý skúma naše srdcia, počuje naše prosby a podľa svojho sľubu sa zmiluje nad tými, ktorí sa úprimne kajajú. Nech sa tak stane. Amen. výsostiach Pánu Bohu. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Amen. Pán Boh, buď s vami. I s
Bohu nášmu, v duchu a v pravde pomodlíme sa. Pane náš Ježiši Kriste, ktorý blahoslavíš tých, čo počúvajú slovo Božie a ho zachovávajú, buď nám prítomný so svojou milosťou, keď sme sa zhromaždili počúvať, čo nám Ty hovoríš, a prihovárať sa Ti nábožným spevom a vrúcimi modlitbami. Uspôsob nás, prosíme, Duchom svojim svätým, aby sme boli vďačnými poslucháčmi a horlivými činiteľmi Tvojho slova, ktoré je mocou Božou na spasenie každému veriacemu. Nasýť nás hojne vzácnym chlebom života a napájaj nás z prameňa vody živej, aby sme boli blahoslavení v tomto našom živote a raz sa stali s Tebou účastní blahoslavenstva večného. Amen. Synovia muža sú len klam, na váhe vyskočia vysoko, spolu sú ľahší ako dých. Nedúfajte v útlak, neskladajte márnu nádej v lúpeži, ak rastie majetok, neprikladajte srdce. Raz prehovoril Boh, dve veci som vyrozumel, u Boha je moc a u Teba i milosť, Pane, lebo Ty odplatíš každému podľa jeho skutkov.
Máme radosť, že sme Božími deťmi, aj keď svieti slnko, aj keď padajú kvapky dažďa a tešíme sa z týchto krásnych piesní, ktoré nám naozaj nenarušil ani dážď. Ďakujeme Pánu Bohu, že je tu s nami aj v tomto počasí, že ste tu vy a že sú tu mnohé ďalšie deti, okrem týchto krásnych škovránkov z Banskej Štiavnice. A tak my prosíme deti z celého tohto priestoru, aby pomedzi kvapky nejako poprechádzali, zostali suchí na toto pódium. Prípadne prosím rodičov, aby ich sem priviedli. A počas nasledujúcej piesne detičky príjmu od bratov biskupov požehnanie. A tieto milé dámy, slečny ich odvedú do tohto tajomného portálu a tam budú mať svoj ďalší program. Takže všetky detičky, prosím vás, príďte sem, rodičov poprosím o spoluprácu s dážnikmi, príjmete požehnanie cez ďalšiu pieseň a budete mať svoj detský program, ktorý je zaujímavý, krásny a veselý. Takže požehnaný čas všetkým deťom, poďte sem medzi nás.
Dnešné sväté evanílium Ježiša Krista napísal evanjelista Lukáš v 12. kapitole. V tom, keď sa zišlo zástupu na tisíce, takže šliapali po sebe, začal hovoriť predovšetkým svojim učeníkom. Varujte sa kvasu farizejov, to jest pokrytectva, lebo nie je to skrytého, čo by nevyšlo najavo, ani je to tajného, čo by sa nevyzvedelo. Preto, čo ste povedali po tme, počujú na svetle, a čo ste do uší šepkali v komórkach, budú rozhlasovať zo striech. Ale hovorím vám, svojim priateľom, nebojte sa tých, čo mordujú telo a potom už viac nič nezmôžu robiť. Ale ukážem vám, koho sa máte báť. Bojte sa toho, ktorý keď zamordoval, má moc uvrhnúť do pekla. Áno, hovorím vám, toho sa bojte. Či nepredávajú 5 vrabcov za 2 groše? A Boh ani na jedného z nich nezabúda. Aj vlasy na hlave vám všetky spočítal. Nebojte sa teda, drahší ste vy, ako mnoho vrabcov. Ale hovorím vám, každého, kto mňa vyzná pred ľuďmi, vyzná aj Syn človeka pred Božími anielmi. Ale kto mňa zaprie pred ľuďmi, bude zaprený pred Božími anielmi. Vyznajme našu vieru v trojediného Pána Boha slovami apoštolského vierovyznania. Verím v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. Verím Ježiša Krista, Syna Jeho jediného, Pána nášho, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod Ponským Pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol. Zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesá, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev všeobecnú, spoločenstvo svätých, hriechov odpustenie, tela z mŕtvych vzkriesenie a život večný. Amen.
čest, spievajme piesne chvály, o jeho mene nech počuje svet. On dobrý je, to v blízkosti i v diali, po celej zemi má sa rozoznieť. Áno, službu kráľa vekov, dní života svojho dal. Svetkom chce byť jeho spásy, ako to prikázal nám. Buď Bohu čest, poslanie vzácne máme, o jeho láske činou rozprávať. On dobrý je, to vokolo znamujme, v ňom celý svet sa môže radovať. Áno, službu kráľa vekov, dní života svojho dal. Svetkom chcem byť jeho spásy,
vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Vypočujte si, milé sestry, milí bratia, Božie slovo do Žalmu 46. takto. Boh nám je útočiskom a silou, pomocou vždy osvedčenou. Preto sa nebojíme, keby sa aj prevrátila zem a vrchy klátili sa v srdci mora. Nech hučia, nech sa penia jeho vody, nech sa zatrasú vrchy jeho vzdutím. Hospodin mocnosti je s nami, hradom prepevným je nám Boh Jákobov. Hľa rieka, potoky jej potešujú mesto Božie, svätyňu príbytkov Najvyššieho. Boh je v jeho strede, neskláti sa. Boh pomôže mu na úsvite. Národy hučali a kráľovstvá sa zakolísali. Vydal svoj hlas a zem sa rozplynula. Hospodin mocnosti je s nami, hradom prepevným je nám Boh Jákobov. Poďte, hľadte na skutky Hospodinové, úžasné veci spôsobil na zemi. Po koniec zeme zastavuje vojny, luky láme, seká kopie, bojové vozy ohňom spaluje. Utichnite a poznajte, že ja som Boh, som vyvýšený medzi národmi, vyvýšený na zemi. Hospodin mocnosti je s nami, hradom prepevným je nám Boh Jákobov. Amen. Milé sestry, milí bratia v Pánovi Ježišovi Kristovi. Tento žalm 46. je nám evanjelikom zvlášť blízky a známy. Hrad prepevný je Pán Boh náš. Boh je naším útočiskom, pevnosťou a hradom. Vybrali sme toto prostredie hradu Bzovík. Pôvodne bol postavený ako benediktínsky kláštor začiatkom 12. storočia. V 16. storočí bol prestavaný na pevnosť a v 17. storočí opäť slúžil cirkevným účelom. V každom prípade išlo o miesto, ktoré dávalo bezpečie svojim obyvateľom. A verím tomu, že kúsok toho bezpečia zažívate napriek nepohode dažďa. Dažď sme síce neobjednávali, ale je súčasťou toho, aby sme poznali, že sme v Božej ochrane a že sme v bezpečí. Táto kázeň bude mať dve časti. Ja mám tú prvú úvodnú a keď sa vám bude zdá byť taká plačlivá, to asi súvisí s tým počasím, tak je to určitý účel, lebo potom príde ešte druhý brat biskup a každý z nás má ten čas určený na príhovor asi hodinu. Takže za tie 2 hodiny dúfam, že prestane pršať. Nie. Dúfam, že to zvládneme aj leskejšie. Teda, byť v bezpečí, mať bezpečné miesto, to je jedna z základných hodnôt, ktoré potrebujeme, zvlášť v situáciách ohrozenia, strachu. No a dnes nemôžeme nespomenúť 79. výročie Slovenského národného povstania, kedy mnoho našich predkov položilo svoj život v boji proti fašizmu, aby sme my dnes mohli žiť v miery a bezpečí a sme dnes za to o to viac vďační. Aj tento žalm 46. popisuje mimoriadne dramatické situácie. 3. a 4. verš hovoria o tom, že sa prevrátila zem, vrchy sa klátia v srdci mora, vody mora hučia, penia sa jeho vody, vrchy sa trasú vzdutím mora. A potom v 7. verši národy hučali, kráľovstvá sa zakolísali, vydal svoj hlas, zem sa rozplynula a 10. verš hovorí o vojnách, lukoch, kopiách, bojových vozoch. Je to situácia, ktorá takýmto obrazným, metaforickým spôsobom popisuje situácie, ktoré väčšina z nás dobre pozná. Že sa nám zrúti svet, že sa obracia na ruby, stráca sa každá istota, ako zem, ktorá sa rozplynula a je preč. Určite mnohí z vás by vedeli o takýchto situáciách rozprávať. Týkajú sa napríklad nášho zdravia, keď sa človek dozvie o sebe krutú diagnózu a zrazu sa mu rúca svet, stráca pôdu pod nohami. Alebo prídeme o niekoho nám drahého, blízkeho a všetko je zrazu inak, celý svet sa mení. Žalm 46. popisuje aj ohrozenia cudzími vojskami, cudzím národom alebo kráľovstvom a sami vnímame tieto ohrozenia aj v súčasnosti z vojny prebiehajúcej za našou východnou hranicou. Pýtame sa, ako to bude ďalej, čo s nami bude. A vnímame aj iné ďalšie ohrozenia. Veľmi intenzívne na nás dolieha ohrozenie zmeniacej sa klímy.
Aktuálne sa pýtame v rozbitej situácii u nás na Slovensku, ako asi dopadnú voľby. Aj s tým súvisí mnoho obav a pýtame sa, ako to s nami bude, čo s nami bude. Keď náš reformátor Martin Luther napísal na základe tohoto žalmu pieseň Hrad prepevný, bolo to s najväčšou pravdepodobnosťou vo veľmi ťažkej až dramatickej situácii. Brat farár Martin Vargovčák, ktorý nás predišiel do večnosti počas covidu a z úctu na neho aj spomíname v tejto chvíli, o tejto situácii dramatickej a ťažkej píše: väčšina hymnológov sa zjednotila v presvedčení, že Martin Luther napísal svoj chorál medzi rokmi 1521 až 1529, pričom drvivá väčšina zúžila toto obdobie na roky 1527 až 28. Má to svoje opodstatnenie. Tieto roky boli totiž najtemnejšie v Lutherovom živote. Aj keď nie sme si istí, čo presne podnietilo Luthera napísať tento chorál, hymnológovia a Lutherovi životopisci navrhli a ponúkli viacero udalostí, ktoré je možné považovať ako inšpiráciu pre vznik piesne. V auguste 1527 bol umúčený jeden z nasledovateľov učenia Martina Luthera. Na jeseň roku 1527 vypukol vo Wittenbergu mor. V decembri 1527 Luther napísal svojmu kolegovi list, v ktorom uviedol, že je síce navonok zdravý, ale vnútorne ho trápi celý svet, diabol a všetci jeho anjeli. O niekoľko dní neskôr Luther píše, že prechádza obdobím pokušenia, ktoré bolo najhorším, aké v živote doposiaľ zažil. V decembri 1527 sa Lutherovcom narodila chorá dcera Alžbeta, ktorá už v máji nasledujúceho roku zomrela. Luther zápasil s Pánom v modlitbách o záchranu svojej chorej dcery 6 mesiacov. To určite bolo pre neho veľmi ťažkým obdobím pokušenia. Bol duševne aj duchovne vyčerpaný. Nachádzal sa pod krížom utrpenia. Ale útechu nachádzal v žalmoch, v Božom slove a učil sa dôverovať Ježišovým zasľúbeniam práve v ťažkej situácii. V tom čase sa rozmohli aj veľké nepokoje a hnutia v cirkvi a on cítil, že v stávke je jeho rodina, povesť, práca, teda celá jeho existencia. Ale Lutherov chorál končí vyznaním, že Pánovo slovo zostáva na veky. Slovom Božím neotrasú. Aj keď nepriatelia budú stále útočiť. Za jeho čias hrozilo veľmi reálne, že mohol prísť o život, všetok majetok, povesť a rodinu. Napriek tomu s presvedčením spieva, že víťazstvo bolo vybojované a kráľovstvo neba nám zostáva. A tak jeho chorál Hrad prepevný je tak chválospevom útechy a nádeje uprostred životných skúšok, rôznych pokušení a sporov v cirkvi. Áno, sestri a bratia, takto koná Boh v situáciách, keď sa nám rúca svet, keď prichádzame o všetko. Okolo môže byť prudká búrka, vír, ktorý buráca ako tornádo, všade dookola sa môže točiť skaza, ale uprostred tornáda v tzv. Oku je kľud. Uprostred búrky a skazy je pokoj. A realita je taká, že všetci musíme čeliť aj búrkám, aj situáciám, že sa nám rúca svet, že strácame budúcnosť a nádej, že prichádzame o všetko, ale on je v strede toho. Ako hovorí tento žalm 46. On je v jeho strede. Boh je v jeho strede. Neskláti sa. Boh nám pomôže. V situácii, keď sa nám rúca svet, vzniká jeden z najznámejších chválospevov o bezpečí v Bohu. Hrad prepevný je Pán Boh náš, založený na žalme 46. Nech toto uistenie, že Boh je našim hradom, pevnosťou, že sa nemusíme báť, nás vedie aj do ďalšej úvahy a prosím teraz spevokol o pieseň.
Milosť, milosrdenstvo a pokoj vám od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista, na veky požehnaného. Amen. Dostojný brat biskup, milí bratia a milé sestry v Kristu Ježiši, dovolte mi ešte v úvode zvesti Božieho slova najskôr odovzdať vám všetkým srdečný pozdrav z Českej republiky od našich bratov a našich sestier, ktorí sa stretáme nielen v Prahe, v chráme svätého Michala v Jirchářich, kde sme tam 3 cirkevné zbory, ale aj v Plzni a v Brne. Tak vám prinášam v tejto chvíli pozdrav od nich a takisto slova povzbudenia, posilnenia, aby ste vo svojej viere vytrvávali tak, ako doteraz a boli nám oporou ako tá silnejšia a väčšia sestra, staršia sestra, od ktorej smieme mnoho čerpať. Ďakujem taktiež za pozvanie na tieto spoločné služby Božie tu do tohoto krásneho prostredia, kde sa nachádzam aj ja prvýkrát. Je to zvláštne, milé prostredie, oslovujúce. Brat biskup Jan je veľmi štedrý, keď mi ponúkol až hodinu času pre túto zvesť Božieho slova, preto si dovolím taký široký úvod. Ale zároveň brat biskup hovoril, že teraz by mala prísť tá časť zvesti Božieho slova, ktorá vás povzbudí, poteší. Keď on už povedal, čo všetko nás ťaží a trápi, a zároveň ešte keď sme spolu sedeli na stoličkách, hovorí, tak dúfam, že tvoja kázeň neprinesie nejakú katastrofu. Keď on kázal, tak sa ten dážď trocha utíšil a ja už teraz počujem, že to bude trošku horšie. Tak dúfajme, že len v tejto forme. Milí bratia a milé sestry v Kristu Ježiši, 46. žalm je piesňou a textom, ktorá Martina Luthera inšpirovala k piesni. Je piesňou, kde Boží ľud vyjadruje viackrát myšlienku, že v premenách časov, v prípadoch rôznych ohrození je Pán Boh vždy tým bodom, ktorý je nemenný a pevný, ku ktorému je možné obrátiť sa vo svojom živote ako na niečo stále a pevné, čo sa nehýbe a nemení. A v tom ľudskom živote prichádzajú a prídu vždy okamihy a čas, ktorý prináša takéto chvíle, kedy si uvedomíme, ako veľmi potrebujeme ten pevný bod. Kedy vidíme, že všetko okolo nás sa nejakým spôsobom mení, posúva. Obraciame sa či vraciame sa do minulosti, pozerajúc na tie minulé obdobia ako možno na tie staré dobré časy, ale viacerí psychológovia hovoria, že to je len moment, ktorý my máme vo svojej mysli. Je otázkou, či vôbec niekedy staré dobré časy existovali. Či to nie je len taká naša zvláštna naivná predstava vracať sa späť. Na druhú stranu z tých starých časov môžeme mnohé čerpať. Múdrosť, ktorú nám prináša aj tento 46. žalm, to je múdrosť tých starých časov, pochádzajúca od ľudí, ktorí mali priamu a dobrú skúsenosť s Hospodinom ako pevným bodom. Ako nad touto myšlienkou, ako nad touto skutočnosťou, že Boh je niečo stále nemenné a pevné, rozmýšľame my dnes v tejto našej súčasnosti. Je nám ako veriacím ľuďom Boh v dnešnej dobe istotou v našom živote. Obraciame sa aj my na Neho takýmto spôsobom, je obsahom našej viery, spoľahnutia sa na Neho vo chvíľach ťažkých, bezútešných. Aj táto chvíľa je nám povzbudením k tomu, aby sme hľadali spôsob uistenia sa cez Božie slovo o istote, ktorá je nám daná v Pánu Bohu. Boh je útočiskom, ako sme to počuli z 2. verša 46. žalmu, ale aj zo žalmu, ktorý sme počuli v úvodnej liturgii. Útočisko je miesto, kde nájdeme ochranu pred nebezpečenstvom. V starej zmluve nachádzame zmienku o tzv. Útočistných mestách. Keď izraelský ľud, Boží ľud, vstúpil na územie Kanánu a
obsadzovali územie Kanánu, Pán Boh im dal na starosť aj to, aby niekoľko miest vybrali v tej krajine a tie mestá mali slúžiť ako útočištné. To znamená ako miesta, kde každý mohol nájsť útočište pred nebezpečenstvom. O aké nebezpečenstvá išlo? O nebezpečenstvá, kedy ľudská zloba, nenávisť prepukla voči človeku, ktorý sa možno previnil niečím, ale aby dosiahol spravodlivý súd a spravodlivú odmenu za svoju možno vinu, potreboval čas. By prísť do útočištného mesta, kde na ňo nesmel nikto siahnuť a kde sa mu zároveň dostalo spravodlivého procesu. Dnes by sme toto nazvali prezumpciou neviny. Už v dobe starej zmluvy to muselo ale fungovať trochu inak. A to preto, že ľudská nenávisť, zloba, či akási túžba po odplate, oko za oko, zub za zub, dokázala byť veľmi krutá. A v tomto zmysle a v tomto smere sa človek vo svojom čase neposunul. Aj v dnešnej dobe dokážu byť ľudia krutí, nenávidieť, odsudzovať. Dokážeme byť veľmi, veľmi krutí v odplate. Nie len oko za oko, zub za zub, ale častokrát prekračujeme a chceme túto hranicu posunúť ďalej. A tu nám Pán Boh hovorí, ja som vám útočiskom. Ak cítiš krivdu, ak cítiš bolesť, nachádzaj vo mne toto útočisko. Príď ku mne. Ak ti bolo ublížené, ak si ty ublížil, nesiahaj hneď po odplate a po pomste, ale prichádzaj k Bohu, ako k útočisku, ako k mestu, kde nájdeš pokoj, utíšenie a zároveň možnosti riešenia, ktoré sa objavia v Božej spravodlivosti. Boh je našou silou, hovorí žalmista. Vtedy, keď človeku tie jeho sily dochádzajú fyzické, psychické, častokrát nenachádza cestu zo svojej situácie von. Siaha po veľmi núkajúcom sa riešení, ale nič neriešiacom. A tu nám žalmista pripomína, nemusíš sa vo svojich trápeniach a ťažkostiach ako si potlkať sám. Tú silu, ktorú tebe zobrali tvoje starosti a ťažkosti a bolesti, tú ti ponúka tvoj Boh. Ale je potrebné opäť k nemu prísť, na neho sa spoliehať, v dôvere k nemu sa obracať. On je pomocou tam, kde človek nevie pomôcť. Ale to musí byť aj skúsenosť viery. Mať takéto odhodlanie a takúto dôveru. A tie ťažkosti, ktoré do života prichádzajú, možno sú práve preto, aby sme túto dôveru objavovali, nachádzali a objavovali cestu k nášmu nebeskému Otcovi. Boh je v našom strede. A to je tiež veľmi podstatná a dôležitá myšlienka tohoto žalmu. On nie je niekde vzdialený. On nie je niekde mimo tých našich ťažkostí a problémov. On je uprostred toho s nami. Áno, možno si poviete, ono sa to veľmi ľahko hovorí. Veľmi ľahko sa poukazuje na to, ako má človek veriť a ako sa má na Boha spoliehať. Nuž, ale inak to nie je možné, než cez tú našu skúsenosť, ťažkosti, bolesti a strádania objaviť, ako je Pán Boh v strede medzi nami. V hebrejskom texte 46. žalmu práve tieto slová poukazujú na okolnosti a udalosti, ktoré sa odohrajú o niekoľko stáročí neskôr. Jahve Tsebaot Imanu, Hospodin mocnosti je s nami. Imanu.
Nepripomína vám to slovo niečo z Novej zmluvy? Jeho meno bude Immanuel. Boh s nami. V Pánovi Ježišovi Kristovi sa naplnilo toto zasľúbenie. Čo Boh zasľúbil ľudu starej zmluvy, v Novej zmluve sa naplňa v Ježišovi Kristovi. A v ňom je to úplné. Kristus je našou istotou aj v tejto dnešnej dobe premien neistoty. Kristus, ktorý je príkladom lásky, pokoja, úcty a prijatia. Kristus, ktorý nám sám dáva príklad, ako zaobchádzať s nenávisťou, ľudskou zlobou. Kristus, ktorý je sám slovom života a ktorý nás síti. Nebesá a zem sa pominú, ale jeho slova sa nikdy nepominú. Amen. Drahé sestry, drahí bratia, v duchu a v pravde takto sa spolu teraz modlíme. Nie nám, ó Hospodine, nie nám, ale menu Tvojmu daj česť pre svoju milosť a vernosť. Nie nám, ó Bože, ale jedine Tebe patrí česť, moc a sláva. Lebo Ty si ten, ktorý stvoril túto zem a vesmír. Ty si hlavným režisérom svojho diela. Chválime ťa za to, že spravuješ aj naše životy. Preto dúfajme v Teba aj vo chvíľach problémov a prekážok, s ktorými si nevieme dať rady. Veríme, že s Tvojou pomocou dokážeme nájsť riešenia a možnosti, ktoré nám prinesú úľavu a úspech. V Teba, Bože, skladáme svoju dôveru a nádej v situáciách, keď prídu pokušenia a neistoty. Jedine Ty si našou záštitou a oporou vo chvíľach, keď nás opustia aj tí najdôvernejší priatelia či blízky, na ktorých sme sa vždy mohli spoľahnúť. Ďakujeme Ti za Tvoju pomoc, Pane, a blízkosť Tvoju v našom živote. Požehnaj nás, drahý Pane, aby sme mohli čerpať vždy novú silu, šťastie a podporu z Tvojej milosti. Pamätaj na nás a neopúšťaj nás. Amen. Drahý nebeský Bože, ďakujeme Ti veľmi za toto milé stretnutie. Ďakujem Ti za každého jedného, ktorý sem prišiel. A drahý Pane, Ty vidíš každý jeden, s čím bojuje, s čím zápasí. A my Ti ďakujeme, že Ty si tým našim hradom prepevným, že Ty si tým uistením, v Tebe máme silu a Ty nám dávaš takú lásku, bezpodmienečné prijatie. Drahý Pane, veľmi ťa prosíme, aby aj keď sa tak vrátime domov, aby toto stretnutie nebolo len o tom, že sme mali dobrý čas, stretli sme po dlhom čase kamarátov, známych, ale ozaj, aby to slovo, ktoré dnes zaznelo, mohlo v nás rásť, aby naše srdce bolo tak otvorené pre Teba, aby tá túžba v našom srdci po Tebe rástla, aby si premienial naše životy a skrze nás, naše rodiny, naše zbory, naše spoločenstva, drahý Pane, aby Ty si bol vždy uprostred nás. Tak nech je chválené a slávne Tvoje meno. Amen. Drahý náš Bože, Ty si stvoril prírodu, všetko v nej pre človeka. Pre nás, aby sme žili v krásnom prostredí, v prírode, ktorá nás obklopuje kvetmi.
ale človeče, daj nám silu, aby sme sa o túto prírodu dokázali starať s takou vďakou Tebe, Bože, lebo v Tvojich rukách je všetko. Ty si nám všetko dal. A teraz, túto chvíľu Ti chceme ďakovať za všetkú Tvoju pomoc, za všetkú Tvoju lásku, za všetkú Tvoju zhovievavosť s nami, s Tvojimi deťmi. Prosíme ťa túto chvíľu, aby si nám pomáhal ďalej v našej práci, aby si pomáhal našim duchovným pastierom, aby si dával rozvážne slovo, ktoré nám veľmi pomáha. Aby si nám otváral svoju knihu, aby sme s nej čítali, pretože je to veľmi potrebné. Drahý náš Bože, v túto chvíľu Ti za všetko ďakujeme, najmä za Tvojho Syna, nášho Spasiteľa, Pána Ježiša Krista. Amen. A ešte spoločne volajme slovami, ktoré nás naučil náš Pán. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky vekov. Amen. Sláva buď Bohu, Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. A tak príjmite požehnanie. Milosť Božia, láska Kristova, teda účastenstvo Ducha Svätého nech je a zostáva sami všetkými teraz až na veky vekov. Amen. Milí bratia a sestry, všetci ste nám veľmi vzácni hostia. Bolo by úžasné, keby každý z vás mohol povedať, s akým pocitom som prišiel, čo tu našiel. Nemáme toľko priestoru, ale predsa len poprosíme dvoch z vás, brata dozorcu západného dištriktu a tunajšieho brata farára z Rímskokatolíckej cirkvi v Zovi, keby sa nám prihovorili. A zároveň poprosím ďalší zo spevoklov, nášho seniorátu, keby sa pripravil na svoju pieseň. Milí bratia, milé sestry, obaja bratia biskupy hovorili po hodine. Ja sľubujem, že to nebude tak dlho, maximálne tých 60 minút, ale nie dlhšie. Tak ako sme počuli, všetci v živote hľadáme niečo stále, hľadáme nejaké istoty a tieto istoty si hľadáme všade, kde to je len možné. A tak máme také malé istoty. Vieme napríklad a máme istotu, že zo Slovenska nebude Švajčiarsko, a aj keď sa nám to politici snažia nahovoriť. Vieme, že Slovensko nikdy nevyhrá majstrovstvá sveta vo futbale a spokojne s týmto môžeme žiť. Ale predsa len hľadáme si aj nejaké také väčšie istoty, ktoré majú čo povedať do nášho života. A keď sme počuli ten 46. žalm, keby sme ho mali definovať, že o čom ten žalm je, myslím si, že ten žalm je o nádeji, o takej reálnej, pevnej nádeji a zároveň je o presvedčení. A keď aj budeme na konci spievať tú pieseň Hrad prepevný, tak potom je otázka, máme my také presvedčenie, ako mal ten žalmista, ktorý napísal, že Hospodin je tou istotou aj pri všetkých búrkach a nepokojoch. Máme aj my také presvedčenie, že Hospodin je našim hradom prepevným, ako to napísal Martin Luther. Ako k tomu presvedčeniu prísť? Možno ste počúvali naposledy v sobotu o 8 ráno, tam býva taká hodinová relácia diskusná a vedie ju redaktorka Katarína Martinková. Možno si ju pamätáte, je to evanielička, pred rokom ona moderovala služby Božie v prírode, ktoré sme mali v Galante. A mala tam
ako hostia tam mala pána Jana Belániho. Je to dolnozemský Slovák zo Srbska, ktorý emigroval do Austrálie a teraz tam žije. Je to pán, ktorý má 88 rokov. Za sebou má veľmi bohatý, môžeme povedať aj veľmi taký búrlivý život. On prišiel do Austrálie ako emigrant, nemal tam vôbec nič, nevedel reč a predsa sa nejakým spôsobom tam dokázal presadiť. Založil stavebnú firmu, ktorá je úspešná, ale ako on sám povedal, tak proste prišiel k nejakému bodu, kedy si povedal, že on už nepotrebuje viac. A preto začal stavať pre ostatných a postavil niekoľko kostolov napríklad v chudobných afrických krajinách. A veľmi veľa svojho majetku, svojho času, svojich znalostí venuje práve takej charite a tým, že pomáha ostatným. Vzácny človek, 88-ročný, veľmi zvláštne bolo, to len tak ako poznámka na okraj, v 85 si keď mal 85 rokov, tak ako darček si dal so skok padákom napríklad. Ale to nie je o tom, to nie je to dôležité. Ale ona sa ho opýtala, že čo mu dávalo takú silu, čo mu dávalo také presvedčenie, čo mu dávalo takú istotu, že konal, čo konal. A tento človek to povedal naplno vo verejnoprávnom rozhlase. On hovorí, istotu mi dávala viera v Pána Ježiša. Ja každý deň začínam tým, že sa pomodlím k Pánovi Ježišovi, aby viedol celý môj deň všetko to, čo budem robiť. A toto mi dávalo silu celý môj život. A ja si myslím, že môžeme veľa rozprávať, môžeme si to akýmkoľvek spôsobom opisovať, ale táto jednoduchá odpoveď je to, čo dokáže dať silu tomu každému človeku. Viera v Pána Ježiša. Každý deň žiť s Pánom Ježišom. A ja tak želám všetkým nám, ako sme tu, aby toto bolo dôvodom, aby toto bolo našim presvedčením, s ktorým budeme môcť spievať tú záverečnú pieseň, čítať ten žalm a s ktorým budeme odtiaľto odchádzať. Nech je Pán Boh so všetkými nami. Bratia biskupy, farári a farárky, bratia a sestry v Kristu. Som rád, že ste si pre tieto spoločné služby Božie v prírode vybrali opevnený kláštor na Bzovíku. Hlavne preto, že tento priestor, ako bolo spomenuté, je od 12. storočia ovplyvnený modlitbou a Božím slovom. A dnes v ňom Božie slovo opäť zaznieva. Priestor našej obce a okolia je žiaľ poznačený i spormi o formu ohlasovania evanjelia, slávenia bohoslúžby či organizácie cirkevného života. Spormi, ktoré boli ťažké a priniesli krivdy na obidvoch stranách, evanjelickej i katolíckej. Krivdy, na ktoré by sme nemali zabudnúť. Nie preto, že sme trpeli, ale preto, že sme utrpenie spôsobili. A ešte v mene toho, ktorý ho nechcel. Bzovík je však aj miestom, kde pôsobili silné osobnosti národného života Slovákov. Štefan Mojzes a Martin Hatala. Pred 2 týždňami sme si pripomenuli 200 rokov od príchodu Štefana Mojzesa na Bzovskú faru. Bol tu ako mladý kaplán 1 rok. Celé jeho kňazské pôsobenie na Slovensku netrvalo dlho, len 7 rokov. Následne v rokoch 1829 až 1847 pôsobil ako profesor filozofie a gréčtiny na Kráľovskej akadémii v Záhrebe. V roku 1847 ho zvolili za poslanca za Chorvátsku národnú stranu na uhorský snem v Bratislave. Tam bol podporovateľom návrhov Ľudovíta Štúra
na opätovné zavedenie materinského jazyka na základných školách a pri bohoslúžbách. V roku 1850 bol vymenovaný za banskobystrického biskupa. Vrátil sa na Slovensko a pred 160 rokmi stál pri zrode Matice Slovenskej. Stal sa jej prvým predsedom. Pričom podpredsedom bol superintendent Karol Kuzmány. Tento tandem je krásne vyobrazený na ich súsoší v Banskej Bystrici. Ich spolupráca na roli národa dedičnej je i dnes veľkým odkazom slovenským katolíkom i evanílikom. Ukázali, že spolupracovať sa dá a že spolupracovať treba. Že vzájomná podpora dvíha obidve strany. Buduje skutočné Kristovo kráľovstvo na zemi a ničí prekážky pri ohlasovaní evanielia. Som rád, že sa dnes môžeme držať týchto stĺpov viery. Budovať spoluprácu na tomto základe. Ďakujem Pánu Bohu za veľké vzory, ktoré nám dáva, ale najmä za jeho slovo, ktoré je najväčšou výzvou pre náš život. Ďakujem, že toto jeho slovo sa tu dnes ohlasuje a verím, že toto ohlasovanie prinesie požehnané ovocie. putách, príď a zlož svoj strach. Na Golgote, tam pod krížom, nájdeš riešenie pre každé trápenie. Na Golgote, tam pod krížom. On je záchranca, on je náš záchranca, navždy slobodný sme z otroctva. O, tak krásny hlas, o milosť pre nás,
duchu a v pravde, pomodlíme sa. Ďakujeme Ti, drahý náš Pane Ježiši Kriste, že sa neodvraciaš od nás, hriešných ľudí, ale nám dôveruješ a povolávaš nás do svojej služby, práci pre Božie kráľovstvo. Daj nám, prosíme, Ducha svojho svätého, aby sme Tvoje povolanie počuli a radosne prijali. A podľa príkladu patriarchov, prorokov a apoštolov ochotne o Tebe svedčili a privádzali aj svojich blížnych k viere v evanjelium. Nedopusť, aby sme sa dali znechutiť neúspechmi. Nedaj nám ochabovať v svedectve a v horlivosti. Tak konaj cez nás svoje dielo. Daj, aby sme aj my spúšťali siete Tvojej lásky a milosti a tak pomáhali mnohí ku spáse časnej i večnej.
bratia, milé sestry, kľudne si ešte na chvíľočku sadnite, pretože prichádzajú záverečné poďakovania. Takže veľmi pekne ďakujeme za účasť a za zvesť Božieho slova bratovi biskupovi Hroboňovi. Ďakujeme veľmi pekne aj jeho manželke Marienke, ktorá je tu v tom červenom tričku a ktorá zabezpečuje teda online prenos. Takže si to nejako podelíte. Niekomu bude košík a niekomu taška krásna s luterovou ružou, ktorú pre nás vytvorili zo šiach, a tieto krásne košíky sme napriadli zase u nás v Cerove s bratom Kyseľom, s Ankou Cesnakovou a šikovné moje žienky zase zabalili. Ďakujem veľmi pekne aj druhému bratovi biskupovi Mariánovi Čopovi, s ktorým sme ten rôčik strávili aj na fakulte a boli to veľmi také milé, krásne spomienky, takže srdečne pozdravujeme celú rodinku a takisto aj váš celý cirkevný zbor v Prahe. No a chcem ešte poďakovať aj bratovi katolickému pánovi farárovi. Za účasť, aj za povzbudivé slova. Som rada, že sme sa opäť stretli. Ďakujeme takisto za účasť a za povzbudivé slova aj novému bratovi dištriktuálnemu dozorcovi. A máme medzi sebou aj vzácnych našich bratov farárov, ktorí tu v našom hontianskom senioráte kedysi pôsobili. Je to sestra farárka Martuška Pohánková. Zakývaj nám, kde si? Aha. Tak, nech sa páči, tam po ten červený dážnik, ten bodkavý. Ty si taká tenká, Miuška, ty sa prederieš, dúfajme. A ešte srdečne medzi nami vítam aj brata farára Janka Kecera, ktorý tiež aj tu pôsobil a ktorý bol seniorom z Volenského seniorátu. Brat farár, ostaňte stáť, aby vás videli, že komu majú dať. Tak. Milí bratia, milé sestry, teraz nastáva chvíľa, kedy... Ja by som sa dovolil ešte pripojiť poďakovaniam a jedno veľké poďakovanie sestre farárke Anke Kukulovej, ktorá do prípravy, organizácie a celého vlastne priebehu tohoto podujatia venovala skutočne veľa času, energie, úsilia. Takže za to jej ďakujeme a ďakujeme za to, že vlastne požehnaním pre naše spoločné stretnutia po celom dištrikte aj cirkvi medovničkami, mydielkami, workshopmi, programami pre deti. Takže nech ťa Pán Boh žehná, ďakujeme ti za tvoju krásnu službu a prajeme ti Bože milosti a vedenie aj naďalej a poprosím pre ňu o jeden veľký potles. A rovnako tak by som chcel poďakovať aj sestre Zuzane Žilinčíkovej z nášho biskupského úradu, vedúcej nášho úradu, ktorá si zobrala celé toto podujatie za svoje, za takú svoju srdcovku, lebo pochádza odtiaľto z Hontu, má pre Hont, pre všetkých vás srdce a s naozaj veľkým nasadením a veľmi obetavo od tých najmenších detailov až po celý priebeh tohoto podujatia zabezpečila, zorganizovala, prišla aj so spolupracovníkmi, takže srdečne ďakujeme. Asi je na guláši. Ona sa nám niekde objaví, takže ďakujeme. No a teraz prišla chvíľa, aby sme sa išli posilniť aj na tele. Tak tuto nech sa páči, na pravej strane sa bude vydávať guláš. Máme trojaky, je baraní, je divinový
a takisto aj Bravčovi. Chcem poďakovať poľovnému združeniu v Cerove, ktoré dali na divinový guľáš, takisto rolníckému družstvu v Zemianskom Vrbovku. Oni majú svoj názov, ale zabudla som, takže ďakujeme pekne. A môžete ísť takisto aj do tvorivých dielní, tam napravo hore vo veži, kde si môžete urobiť všelijaké veci, zakúpiť si tam takisto aj výrobky od našich šikovných tvorilcov. Tak nech sa páči, postupne sa môžeme presúvať. Kto chcete, nech sa páči, môžete si zobrať aj koláčiky, káva je tam takisto na tej strane a stretneme sa po obede o 13. hodine tu opäť na popoludnejšom programe. Aby ste vedeli, že sa oplatí prísť o 1:00, tak budú tu vystúpenia týchto našich spevákov, ktoré ste už počuli spievať. Budú vzácne piesne na chválu Božiu, budú tu vzácne prednášky od domáceho evanického brata farára, o histórii hontu, potom je jedna prednáška o prvej ordinovanej sestre farárke, ku ktorej tam aj výstava, takže tešíme sa na vás a veríme, že aj vy s radosťou prídete opäť o 1:00 po tieto stany a budeme tu mať spoločne požehnaný čas. Takže dobrú chuť k obedu, požehnané chvíle pri rozhovoroch.